Popoludnie z BBFM. V tejto chvíli už v štúdiu nie sme so Silvom sami, pretože naše pozvanie prijal Daniel Výrostek, ktorý je hercom divadla Jozefa Gregora Tajovského Vo zvolenie primárne. Ahoj, vitaj. Ahoj Zuzka, ahoj všetci poslucháči BBFM rádia. Ja vysvetlím, že my sa s Dankom poznáme už viac ako 15 rokov, ale sme tak zašli do ďalekej minulosti, že možno je to už aj 20 rokov, preto si budeme tykať. Dnes je Medzinárodný deň vtipov, tak ja verím, že ho osláviš spolu s nami a na úvod možno ťa rozosmejem, možno zostane trápne ticho, ale skúsim to. Čo sa stane zo snehulienky, keď strčí ruku do zásuvky? Popolúška. Kedy ti, Danko, učarovalo divadlo? Vieš čo, je to naozaj už dosť rokov dozadu. Bolo to v časoch, keď som sa rozhodoval, kam na strednú školu. No a neviem, inklinoval som k hudbe, hral som na klavír, tak zvolil som si za správnu voľbu konzervatórium v Košiciach, štátne, no a tam hudobno-dramatické umenie. No a od roku 2007 pôsobíš Vo zvolenie. Aké vtipné momenty ti priniesla práca v tomto umeleckom súbore? Nuž, tých vtipných momentov bolo naozaj neskutočne veľa, či už počas samotných predstavení, keď niektorým kolegom napríklad vypadne text, alebo im urobíš nejakú zlobu v podobe toho, že im schováš rekvizitu, alebo prípadne zneškodníš niečo, s čím majú pracovať, alebo skrieš. Takže tých momentov bolo naozaj veľa. Myslím, že sa ešte podrobnejšie k tomu dostaneme. Ja sa teším, pretože na jeden moment si špeciálne spomenul, ktorý odprezentuješ u nás v BBFM rádiu, samozrejme po pesničke. Popoludnie z BBFM. U nás v štúdiu sedí Daniel Výrostek, ktorý je hercom, primárne hercom divadla Jozefa Gregora Tajovského Vo zvolenie. Danko, ja sa ťa opýtam, ty si vraj veľmi tvárny, a teda, že režiséri ťa od začiatku využívajú práve pre takú variabilitu a tvárnosť zahrať čokoľvek. Že či je to pravda a do akej miery sa vieš vcítiť do typovo rozličných postav? To musí posúdiť divák, či som naozaj tvárny alebo nie, ale pravdou je, že naozaj ma využívajú od detských hrdinov v zmysle rozprávkových hlavných postav, ako je Polepetko, Smelý Zajko, až po povedzme dramatické postavy ako Jozef Gregor Tajovský a prípadne ďalšie. Ale napriek tomu sa musím opýtať, čo tebe viac sadí? Tak priznám sa, že obrovská radosť je vidieť šťastie v očiach malých detí, toho najmenšieho diváka, ktorý ti nič neodpustí a ktorý naozaj odhalí každú falošnosť, alebo keď sa začne nudiť, tak sa začne nudiť jednoducho, hej. Neskrie toto dieťa. Čiže rád hrávam pre deti, ale priznám sa, že mojou srdcovkou je predstavenie vážnejšieho žánru, ktoré osloví aj staršieho diváka. Ty sám si okrem toho, že si hercom, aj otcom dvoch malých detí, využívaš teda túto svoju schopnosť zaujať a zahrať niečo aj pre vlastné detičky? No, detičky, mám dcerku 5-ročnú Ester a syna Dávida 3-ročného. Pozdravujeme ich srdečne. A ja pozdravujem, o chvíľu som pri vás. No, je to takto. Esterka to už vníma, to čo robíme aj ja, aj vlastne moja pani manželka Dominika, že je tiež herečka, tak je mi dosť niekedy také zvláštne, že prídem na ulicu, zbadá ma dcera, tá nekričí na mňa, že ahoj ocko, ale pán herec prišiel. Hovorím, Ester, ticho. Hneď ťa takto prezradí, ale však to je milé. Naozaj tie deti sú spontánne a to je fajn. Ako si povedal, že máš hneď ten feedback, tú spätnú väzbu u toho detského diváka. Okrem toho, že teda účinkuješ v DGT Zvolen, tak si aj dabingový herec. Spomínaš si na niečo úsmavné, čo sa ti udialo za mikrofónom práve v dabingu? Tak priznám sa, že práve práca v dabingu je tým, čo ma naozaj naplňa. Robím to neuveriteľne rád. Vždy sa teším, pretože je to vždy výzva. Že či ide o nejaký film, alebo animovaný seriál, rozprávku do kina a podobne. Tých zážitkov je dosť. Taký jeden úsmevný by som možno spomenul. Pri malých deťoch vieš, ako to je so spánkom. Jeho málo. Jeho málo, aj pre rodičov. Hej, že spíme málo, takže sa to odzrkadlí. Herec nemá tú hlasovú hygienu dostatočnú, ktorú potrebuje. A odráža sa to potom trošku aj na hlase, hlasivkách. Málo spánku znamenalo, že jedno ráno som sa zobudil a mal som hlas ako Michal Ďuriš, ktorý vám nahráva spoty. A hovorím, dom, či idem dnes do dabingu, tak som zvedavý, akého seržanta mi dajú dabovať, alebo otca. A zrazu prídem do dabingu a hovoria, Danko, pozri sa, vidíš toho slimáčika? Áno, tak tohto urob. Slimák rozprával asi takto.
Franklin, poď sem, poďme sa hrať, vráťme sa. A zrazu bolo 7-hodinové dabovanie asi takýmto štýlom. Že som o ten hlas takmer prišiel. Wow, ale tak toto sa mi veľmi páčilo. Tú rozprávku inak poznám, vďaka deťom. Áno, Franklin a priatelia, skvelá práca, skvelá robota s pani Julianou Ďurišovou. Tiež srdečne pozdravujeme. Ty si výrazné úspechy naozaj aj zožal v rámci nejakého ocenenia. Bolo to, neviem, oprav ma, ak poviem nesprávny rok, v roku 2005. Bolo to v 2005, hovoríš správne, a bola to cena Zlatá slučka za najlepší mužský herecký výkon. No, bol som ešte vtedy pomerne dosť mladý, takže som si to naozaj ani tak neuvedomoval, o čo ide, ale v podstate bol to naozaj veľký úspech. Získal som to, neviem, či ešte niekto po mne v rámci stredného Slovenska túto cenu dostal, takže si to nesmierne vážim. A my sa tešíme, že práve takýto úspešný dabingový herec je dnes u nás v štúdiu BBFM Rádia. Popoludnie z BBFM. Daniel Výrostek je môjim dnešným hosťom. Danko, ty si už medzi rečou spomenul, že tvojou manželkou je Dominika, ktorá rovnako zdieľa s tebou prácu herečky. Ako to u vás vyzerá doma v kuchyni? U vás taký žart, že ty herečka asi nefunguje, že? No, to veru nie. A musím povedať, že je to doma náročné, pretože naozaj tie deti to vnímajú, to naše povolanie, a veľakrát, keď ja aj naozaj naúprimno niečo hovorím, tak mi neveria. Hovorí, aha, otec zase hrá a pozri sa na ňo, aký chudáčik, ako sa to ári. A pritom nehrám, naozaj poviem, poď si upratať, a čo hráš naštvaného? Tie deti, no, dávajú nám to vyžrať. A ako to funguje u vás v tom praktickom živote, pretože nakoľko možno, že sa stretávate aj v podobných alebo v tých istých predstaveniach, ako si to viete zariadiť doma, keď musíte obaj odísť? No, je to veľmi náročné vzhľadom na to, že obaja nie sme odtiaľto, zo stredného Slovenska. Dominika pochádza od Michaloviec, ja zo Zamaguria, z Pienin, čiže nemáme tu starých rodičov. Tak máme našťastie dostatok známych ešte vždy, ktorí nám naozaj vychádzajú v ústrety, aj susedov veľmi dobrých, ktorým týmto pozdravujem. Tak látame, ako sa dá. Určite je to náročné, ale zároveň krásne, to, čo robíte, a že ste sa vlastne našli a viete sa podporiť v tej oblasti však. To áno, akože priznám sa, že ja by som asi so ženou, ktorá by robila niečo iné, nevedel veľmi fungovať, pretože naše povolanie je fakt náročné, aj keď sa to mnohým nezdá, ale niekedy naozaj začíname o 6 ráno a prichádzame v noci domov s tým, že prejdeš si jednou postavou, ktorú skúšaš, potom prejdeš do druhej postavy, ktorú dabuješ, nakoniec ideš na tretiu vec a ešte večer hráš predstavenie, kde si niekto úplne iný, a prídeš domov a nevieš vlastne, kto si. A to ťa ešte deti obviňujú, že hráš, keď už konečne si sám sebou. Presne, Zuzka. Prídem domov, konečne už chcem byť normálny sám za seba, a aj, ani to mi neveria. A aký je Daniel Výrostek doma? Aký si otcino, aký si manžel? No, to by musela povedať Dominika a deti, ale ja si myslím a som toho názoru, že rodina je teda naozaj na prvom mieste, a snažím sa to takto aj praktizovať. Viac som si to ešte uvedomil aj v rámci celého pandemického obdobia, ktoré bolo a ktoré ešte stále pretrváva. Mal som možnosť si viac vychutnať rodinu, čiže som mnoho vecí pochopil trošku inak. A ja, aj keď to bude znieť možno trošku čudne, tak som za ten čas takže vďačný. Takže si pandémiu využil pre to, čo je pre teba najcennejšie, a teda pre rodinu? Áno, určite áno. Zistil som, že naozaj uspávať malé deti je niečo neuveriteľné, neskutočné, a veľmi som si to užíval. Ďakujem ti krásne za tieto slová. Normálne mám teraz, Danko, zarostané oči, ale dobre, idem sa pozrieť do scenára, aby sme išli podľa toho, čo máme. Chcem sa ťa opýtať na tie vtipné momenty, ktoré sa ti podarili zažiť v divadle Jozefa Gregora Tajovského. Jeden si povedal, že odprezentuješ, tak poď. No, tento sa totiž to nedá nepreprezentovať. Áno. Pretože išlo o to, že hrali sme obľúbené predstavenie Lekárske tajomstvo, mimoriadne obľúbená divácky komédia. A teraz bola tam postava istého pacienta, ktorého stvárňoval, volal sa pán Petrík, a stvárňoval ho herec Rado Kuric. Nuž, a v rámci jednej reprízy sa stalo to, že on celý čas sa hýbal na vozíku, akože nemohol chodiť, a udialo sa nečakane to, že koleso z vozíka zrazu odpadlo. No, lenže problém bol v tom, že ten herec sa potreboval presúvať z miesta na miesto. Ďalšia postava, ktorá vychádza na scénu, by ho nemala vidieť v rámci kontextu scenára. Čiže ste ho potrebovali odpratať? Potrebovali sme ho odpratať, nevedeli sme čo. Niektorým to prišlo smiešne, že čo teraz ten urobí, ten Kuric. No, a Radko sa vynašiel, prosím pekne, vstal z kresla, zdvihol ruky nad hlavu a povedal: zázrak, stal sa zázrak, ja chodím. Všetci sme vybuchli smiechom, on zmizol zo scény.
A super. Popoludnie z BBFM. 15.22. Ja sa dnes rozprávam s mojím hosťom, je ním Daniel Výrostek, herec DJGT zvolen. Danko, keby si nepracoval ako herec, vedel by si si vybrať nejaké náhradné povolanie, čo by to bolo? Vieš čo, ja celý život bojujem s takou dilemou, možno ti to príde smiešne aj našim poslucháčom, ale ja keby som nebol herec, tak by som bol určite policajt. Ja som mal hneď ako druhú školu, okrem konzervatória, tak strednú odbornú školu policajného zboru Slovenskej republiky. Len jediný problém bol v tom, že tam brali uchádzačov až po maturite. No ale ja som ťa videla účinkovať v jednom programe verejnoprávnej televízie, kde si si policajta zahral, takže sa ti v podstate splnil trošku sen. Áno, máš pravdu. No presne tak, osud a ten hore mi to takto prihral do karát, že mal som možnosť stvárniť policajta už niekoľkokrát a naozaj ten projekt, ktorý spomínaš, volalo sa to Stoj, pozor, choď. A bolo to divácky mimoriadne úspešné a ja som mal ohromnú radosť, že som vlastne v tom mohol byť účinkovať, že som mohol byť toho súčasťou, pretože ten projekt aj dosť napomáhal deťom, ako sa majú správať na ceste a v premávke vôbec. A čo by ťa teda na tej práci najviac asi tak naplňalo, bavilo, keď to bol vlastne druhý variant? Ja strašne rád šoférujem. Mm-hmm. Naozaj veľmi rád jazdím, je mi jedno aká vzdialenosť, ja som ochotný ísť aj 2000 km bez prestávky, len musím natankovať. Tak beriem si ťa ako šoféra do Chorvátska. Veľmi rád, tak to je jediný problém, že vlastne tie pumpy mi to kazia, že musím zastať, inak nemám problém z bodu A do bodu B. Čiže to by ma asi bavilo, že by som keroval, naháňal auta na diaľnici, sledoval ich rýchlosť, potom ich predbehol a zneškodnil páchateľa. Diaľničná polícia normálne. Ale aby sme sa vrátili späť k téme, je tu herec Daniel Výrostek. Danko, ty aj moderuješ v regionálnej televízii a teda máš svoju reláciu, tak nám skús priblížiť túto sféru a túto oblasť tvojho života. A ako si sa k tomu dostal, či to bolo zase opäť nejaké prirodzené a niekto ti niečo ponúkol, alebo si išiel za tým cieľene? V podstate dostal som sa k tomu tak, že videl som, že bol vypísaný konkurs, že hľadajú nejaké nové posily do televízie a ja som teda sa prihlásil. Zhodou náhod tam bol človek, ktorý ma poznal aj zo školy, z Akadémie umení. No a povedal, no dobre Dano, a čo teda mi ponúkaš? Ja hovorím, tak pohybujem sa v tej sfére kultúrnej, divadelnej, čiže rád by som prinášal príspevky o kultúre, o divadle. No a padlo slovo, vyšla prvá relácia, no a dnes je tomu myslím, že 7 rokov, čo to robím, nepretržite, za čo ďakujem. A ťa to aj baví a naplňa? Určite áno, pretože stretávam naozaj množstvo ľudí, či už z našich divadiel, ktoré tu máme na okolí, ale chodia aj hostia, ktorých poznám a s ktorými sa veľmi rád stretám. Čiže som v tom doma a robím to veľmi rád. Je to taká moja srdcovka. S Dankom budeme pokračovať v rozhovore už po pesničke. Popoludnie z BBFM. 15.33. Dnes je inak Medzinárodný deň vtipov, tak oslavujte ho spolu s nami a bavte sa spolu s nami. Pridávam jeden vtip do pléna. Čo je súčasťou dokumentácie ku každému trabantu? Cestovný poriadok autobusov. Zasmial sa Danko, ktorý je môjim hosťom. Účinkuješ v DJGT, ale spomenuli sme aj ten dubbing. Pamätáš si na nejakú postavu, ktorá ti utkvela naozaj v pamäti, pretože sa ti buď veľmi dobre hrala, alebo možno veľmi zle, a že si sa s ňou tak popasoval, potrápil? Z divadelných postav je to postava Kleanta v hre Lakomec. Bolo to také mimoriadne obľúbené predstavenie. Hral tam aj Dušan Cinkota, Rado Kuri, Silvia Donová, Števko Šafárik a mnohí ďalší. No a práve preto spomínam Lakomca, pretože bolo moje prvé na doskách z Volenského divadla. Bol som vtedy ešte študent druhého ročníka na vysokej škole. Prvá príležitosť v profesionálnom divadle vo Zvolene a toto mi tak utkvelo veľmi v hlave a v pamäti. Nuž a ďalšie sú asi tie dubbingové postavy. Konkrétne práve sa vrátim k tým animákom, ktoré sú mi blízke, aj preto, že mám deti a sledujeme dosť animovanú tvorbu. Tak to boli napríklad kinorozprávky, ktoré som mal možnosť dubovať, a to postava Body, Psi a Superstar, potom Bleskový Manu, ďalej to bola Divočina, kde som robil Doba ľadová, Poštár Pet, kde som bol syn Julien. Čiže to sú tie postavy, ktoré naozaj stáli za to, pretože v týchto kinoprodukciách sa to robí trošku náročnejšie, precíznejšie, v tom zmysle, že naozaj hlas si vyberá teda ten, kto ten film distribuuje. Bol to Bonton Film v tomto prípade, vybrali si mňa a bola to naozaj skvelá práca, skvelá tvorba, ktorá ma posúvala aj ďalej, že
naozaj sa to robilo veľmi, veľmi do detailov. Danko, ako vyzerá tvoja príprava na predstavenie na doskách v divadle Vo zvolenie? Čiže skús nám popísať možno aj ten čas, ktorý musíš venovať jednej postave a ako potom pred samotným predstavením vyzerá možno nejaká tá psychohygiena alebo naozaj či máš aj a dodržiavaš ho ten hlasový pokoj, aby všetko potom dopadlo na premiére tip-top. No, Zuzka, buďme realisti, pri dvoch malých deťoch sa ten hlasový pokoj nedá dodržiavať. Kričíš po nich? Čo tam robíš? Nechoď tam vrhať sa, počúvaj ma, chodcem. Takže to sa nedá veľmi dodržať. Občas naozaj ten hlas aj zvýšime. Naozaj ten život, žiaľ, je taký, aký je, je dosť ubehaný, dosť hektický. Čiže príprava vyzerá tak, že no, napríklad spomeniem predstavenie na konci o Jozefovi Gregorovi. Tak tam mám to jedno šťastie, že hrám s mojou manželkou Dominikou. Kedy si tú prípravu môžeme urobiť aspoň po ceste z domu do divadla. Hej, že si tie texty povieme v aute, keď sme aspoň tých 15 minút v kľude bez detí. Tak tam si to ohovoríme narýchlo. A inak, neviem, akože ten skúšobný proces trvá 6 týždňov, keď sa skúša hra a ono sa ti to tak dosť zafixuje v tej hlave a našťastie mám dobrú pamäť a nepotrebujem si nejakým spôsobom prechádzať tie texty, pozerať scenár pred predstavením. Drží sa mi to našťastie zatiaľ ešte stále dobre. To si ešte stále asi mladý, vieš, ono to príde, keď ti niečo začne unikať z tej mysle, ale vieš čo, prezrať mi, keď si teraz už načrtol tú tému tých textov, že ako sa ty vieš vyrovnať s tým, keď ti na pódiu vypadne text, ako to riešiš? No, našťastie máme šepkárku a ona vždy sídli na takom jednom stanovišti, čiže herec, keď je vynaliezavý, tak sa pekne tak prikradne práve k tomu miestu alebo sa oprie o ten portál na tej strane, kde tá šepkárka je a čaká, kým mu napovie. A posunie sa ďalej. Ale sú aj prípady vlastne, že kolegovci si vieme pomôcť, lebo tie hry naozaj poznáme, takže veľakrát ťa aj kolega zachráni, že ťa podrží, povie tú tvoju repliku. V komediách je to ešte aj také prípustné, že a počúvaj, ty si mi nechcel náhodou povedať to a to a to? A ináč, toto sú tie momenty, ktoré aj ja si pamätám, keď som bola ako divák u vás Vo zvolenie, že práve toto sa mi veľmi páčilo, že ste tam naozaj taká zohratá partia, že si viete pomôcť v tých ťažkých chvíľach. To áno, a naozaj niektoré komédie ako Poplach v hoteli Westminster, Dokonalá svadba, Lekárske tajomstvo už spomínané, tak to boli práve tie typy predstavení, kde naozaj sme si mali aj dovolené trošku uletieť. A čo predstavenie, čo repríza, to zážitok pre diváka aj pre herca. Ja som ich všetky videla a môžem potvrdiť, sme tu späť po pesničke. Popoludnie z BBFM. Popoludnie z BBFM dnes poctil svojou prítomnosťou Daniel Výrostek. Danko, ty účinkuješ v divadle so svojou pani manželkou Dominikou, ale ako zvládate situácie, keď ty hráš pár nejakej inej žene? Nie sú tam nejaké také, vieš, zazeračky? Áno, žiarlivosť. Našťastie naozaj mám skvelú manželku, ktorá nežiarli. Naozaj absolútne, čo sa týka roboty, vôbec. Ale keby som povedal na opačnú stranu, tak tam, keď sme boli mladší a niekedy sme sa ako keby v súkromí trošku pochytili a vedeli sme, že večer ideme do divadla a povedzme tam má iného hereckého partnera, s ktorým tvorí vzťah, tak ona mi niekedy povedala v aute, že počkaj, a dneska si to s Ondrom Danišom poriadne užijem. Jujujuj. A ako fungujú recenzie u vás? Čiže ona hodnotí teba, ty hodnotíš ju, alebo do akej miery berieš jej názor? V tomto je ako naozaj náš vzťah dosť úprimný a priamy a považujem Dominiku za jediného človeka, ktorý mi naozaj úprimne povie, že čo bolo dobré, čo bolo zlé a takisto sa snažím aj ja jej túto reflexiu dávať a sme spolu naozaj už dlhý čas, poznáme sa v podstate od strednej školy, čiže jeden druhému dôverujeme a vieme, že keď mi niečo povie, že takto a takto, tak nemyslí to vzlom, ale myslí to naozaj úprimne a dobre. A ty to dokážeš aj tak prijať tú kritiku, že naozaj ťa to nenahnevá, neodradí, ale snažíš sa na sebe pracovať v tej oblasti, ktorá ti je trebárs vytknutá? Presne tak, od Dominiky kritiku príjmam a nie som na jej pripomienky nejakým spôsobom ješitný. Posledná otázka pre tento vstup. Vedel by si si predstaviť, že budú vaše deti pokračovať ako divadelní herci, teda vo vašich koľajach? Vieš čo, keď sa tak na nich pozeráme spoločne veľakrát, tak bojím sa, že sa tomu nevyhneme. Pretože naozaj tie geny sa tam istým spôsobom nalepili a už teraz vidím, že Ester má nenormálny sluch, talent pohybový, hýbe sa, tancuje skvele, vie improvizovať a už ako 5-ročná naozaj nemá problém odspievať pieseň, pamäť jej funguje. Nechcem nejakým spôsobom protežovať akože vlastné deti, ale
niečo tam z nás sa pochytá. Nuž, a aký bude jej osud a životná cesta, čo sa povolania týka, tak to už uvidíme, no. Necháš na ňu. Veru, necháme to na ňu. Dobre. Popoludnie z BBFM. 15.46 a môjim hosťom bol Daniel Výrostek. Danko, ty teraz máš povinnosti ísť po detičky do materskej školy však. Áno, už sa na nich veľmi teším, lebo nebol som s nimi 4 dní, tak si ich užijem. Tak ja v tejto chvíli by som ti veľmi rada poďakovala za to, že si prijal pozvanie k nám do štúdia BBFM Rádia a chcem sa ťa opýtať na záver, čo ťa čaká v najbližšom období a kde ťa budú môcť diváci zhliadnuť. V najbližšom období ma čaká divadelná dovolenka, na ktorú sa mimoriadne teším. Už a v auguste začíname skúšať projekt Revízora, známu hru Gogoľovú, kde stvárnim hlavnú postavu. No a popri tom klasicky nejaké dabingy, takže uvidíme. Tak si užij letné prázdniny a ešte raz veľmi ďakujem za to, že si prijal naše pozvanie a budem ti držať palce a verím, že nám táto doba, čo sa týka pandémie, dopraje ten kultúrny zážitok. Maj sa krásne, ahoj. Ďakujem aj ja za pozvanie, príjemný deň. Popoludnie z BBFM.